Eluholník. Čo je to? Eluholník. Ale netáraj. Čo robíš? Pýtam sa ťa. Čo teraz, Esterka, robíš? Čo ukladáš? Nie, ja robím také šlandičky. No, ty šlandička. Čo ukladáš? Také Čo sú to? farby. Farby a čo sú to ešte? Metlické tvary. Výborne. Toto na nebe už je... No čo už je? Je večer akože. A už príde slnko. To je aký geometrický tvar. Kruh. Akú má to farbu? slnko Akú má farbu? červenú. Nie, ako je toto? Rúžová. No veď preto. Tuto žltá, modrá, hnedá, rúžová, červená, zelená. Výborne. No a tak to ešte ich kde patria? Ešte si mi nepovedala, ako sa volajú. Iba farby si mi povedala. To je čo? Žltá? Hviezda. Výborne. To je čo? Zelený. Esterka, čo je to zelený? Ako sa volá? To je ako čudne. No Trholník. No veď, ty to vieš. To je ako čudne. Takto. Tak ho tam pekne prilep. Výborne. To je čo zase to hnedé? To hnedý nepoznáme. Ale poznáš, čo to je? Hnedý. Čo je toto? Stvorec. No A veď. prečo ho dali hnedo? No lebo stromček má hnedý kmeň, tak dali hnedý štvorec. A toto je červené. Čo je to? Šedý. Vynikajúco. A modrý? Obdĺžnik. Správne. Fúha, aké ročné obdobie máme na strome? Teraz je tam. Keď je sneh, tak je čo? Zima. Teď nebude zima. Už nebude zima. Ty tam urobíš aké ročné obdobie? Dáš tam hrušky? Nie, čo tam dáš? Listy? Tak keď sú listy na stromoch, tak je čo? Jeseň. Výborne. Dneska bola... Tu máš. Čo bolo dneska? Dneska Pomalinky. boli veľa listov napadaných. A kde boli napadané listy? Na zemi, na tráve. Na zemi, na tráve. No dobre. Čo? Výborne. Takže jeseň sme urobili krásnu. Vtáčiky sa tešia, keď majú listky. No ale jeseň už odkladá Esterka. A čo si teraz pripravíme? Hruštíky. A keď hrušky kvitli, tak bolo aké ročné obdobie? Leto. Vynikajúce. Ty si to všetko pamätáš? Už som všetky hrušky, vonku som ich zjedla. Áno, ja viem, kto chodil na hrušky, na malú hrušku, kto chodil trhať. Táto. No, a s kým? S kým chodil? Výborne. My ich zjedli. A otoč tú hruštičku, ona nebýva tak otočená. Vieš ako? Iba ho tak... Nie. No dobre, už je po lete a prichádzajú kvetinky a kvetinky kvitnú kedy? V akom ročnom období? Na jar. To ešte nevieš. Že? Tak urob jar. Tu som ti dala tretiu kvetinku. Krásna jabloň, hruška zakvitne na jar. Koľko máme tých ušitých? No, spočítaj, koľko ich máme ušitých. Sa ti nedarí. Už ťa boli asi pršteky, že? Nie. No a záver. Všetko si vystriedala. Koniec. No ale ktoré kam patrí? Musíš primerať najprv. Nie. Musíme primerať. Aha. Toto pôjde asi sem. Tak to dáme tam.